Horkosť určite nepatrí medzi cnosti, ktoré by sme mali v sebe pestovať. Kto ju v sebe živí, sám sebe škodí. Na mnohé dobré veci človek zabúda, ale horkosť si pamätá každý detail. Horkosť začína pomaly, v skrytosti a nebadane. Má teraz svoj počiatok a zdroj, inými slovami, horkosť má svoj koreň. Ako nás horkosť kazí a ničí? Dá sa nejako tento koreň z nášho srdca odstrániť a žiť život plný radosti a slobody? Zostaňte s nami, dozviete sa viac. O horkosti sa budem rozprávať dnes s mojim hosťom, pastorom Ľubošom Bukovinským. Ľuboš, vítaj 20 minútovke. Ďakujem za pozvanie. Dneska sa budeme rozprávať o horkosti, čo je celkom zaujímavá téma. Ty si pastor, v podstate máš nejakú prax, skúsenosť, takže možno to bude dneska z takého biblického pohľadu, predpokladám. Budem sa snažiť aj taký pohľad, aj taký pohľad. Aj biblický, aj... Aj pre neveriaci. Aj pre neveriaci, taký klasický. Ktorí nepoznajú pána ešte. Výborne. Tak čo je to horkosť? Horkosť je pocit, ktorý máme v sebe, alebo je to niečo, čo v nás zostalo. Ja by som to povedal takto, že ak niekomu my ublížime, máme pocit viny. Ak ublížia nám, máme pocit horkosti. Teda mám pocit, že mi niekto ublížil. Niečo je vo mne, že niekto mi niečo spravil. A keď to neriešim a neodpúšťam, tak zostáva to vo mne a pretransformuje sa to na horkosť. S týmto asi bojuje každý človek, však? No, áno. Nie je to len pre vyvolených. Nie, nie. Určite každý sa s tým stretol, pretože sme ľudia. Buď v detstve, niekto už v ránom detstve sa stretne s niečím, niekto neskôr, niekto v cirkvi. Ale je to niečo, čo pozná určite každý a musíme s tým bojovať. Mm-hmm. Ako sa to dostane do nášho života, do nášho bytia? A v Biblii je taký veršik, ktorý úplne krásne opisuje celý ten proces. A to je, že hnevajte sa, ale nehrešte. Nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. A nedávajte priestor diablovi. To znamená, že Boh nám dal radu, aby sme nevošli do tej horkosti. Teda horkosť vchádza tak, že keď nás niekto nahnevá, niekto nám ublíži a my to nechceme pustiť, tak vtedy, keď zapadá slnko nad tým hnevom, tak vlastne ako keby sme ten hnev zavreli, je to niečo ako skrytý hnev, ktorý je v nás a vtedy sa z toho stane horkosť. A ľudia si myslia, že keby on prišiel a mi povedal prepač, že by som ho odpustil, ale práve on, keď sa dostane do tej horkosti, už tedy nevia neodpustiť. Prečo sa tak ťažko odpúšťa? No človek, je to možno aj pýcha, sebaľutosť, že človeku vyhovuje ten stav. Hej, niektorí majú radi ten pocit. Hej. Je to niečo také, že ja som lepší ako ty, lebo ty si mi ublížil. Hej. Teda človek, keď by chcel vyjsť z tej horkosti, tak musí si priznať, že aj on robí chyby. Aha. A odpustiť. Ale sú ľudia takého ľahkého srdca, že ich nenahneváš, nedotkneš sa ich, neurazíš ich. Aj takí ľudia sú. Takí sú a to je najlepšie. A ja sa tiež snažím takým byť. Človek proste musí tak, ako keby nebrať sa niekedy tak vážne. Vín sám zo seba. Aj keď mu niekto niečo spraví, treba to proste zahodiť a nechať to tak. Je ľahké dostať sa do takého stavu horkosti? No, myslím, že áno. Ako si povedal, že niektorí sú takí ľahší, tí do toho tak ľahko nevojdu. A niektorí zase majú s tým problém, že do toho vchádzajú. Hej. A vojsť do toho je podľa mňa úplne jednoduché. Už či človeku sa niečo stane. A nevie odpustiť, nevie z toho proste vyjsť. Takže myslím si, že áno, je to dosť ľahké do toho vojsť. A ťažšie je z toho vyjsť. Povieme si, že dá sa z toho vyjsť? Dá sa z toho vyjsť. Kde tá horkosť prebýva, sa to tak vôbec dá povedať? Je to v hlave, je to v srdci, je to v duchu? Kde tá horkosť vôbec prebýva v človeku? Ja si myslím, že Biblia hovorí, že aby vo vás nevyrastol koreň horkosti. Tak horkosť ako koreň je v srdci. Ale myslím si, že má to čo dočinenia aj s mysľou. Pretože práve tá horkosť často vchádza cez naše myšlienky. Čo počujeme o sebe, čo niekto povie o nás. My nad tým premyšľame. Alebo počujeme nejakú klebetu, nejakú ohovárku. Nejaké klamstvo o sebe. Alebo niečo počujeme. A vtedy, keď začne človek nad tým premyšľať, začne to v sebe nejakým spôsobom variť. A vtedy vlastne diabol využije tú situáciu, že sme nevypustili ten hnev, ale nechali sme slnko zapadať nad nebom a vtedy to, ako keby nás vyrastie ten koreň horkosti. Koreň horkosti, ako by sme si ho ešte vedeli odpísať podrobnejšie? Koreň horkosti, ja si predstavujem tak, že je to niečo, čo je skryté. To znamená, že horkosť, keď niekto má horkosť, tak v prvom rade je to skryté. Keď niekoho stretneš na ulici, nevieš, že je zahorknutý.
On sa môže usmievať, s tebou debatovať, ale keď mu šľapneš na niečo, na nejakú oblasť, aha, tak tedy to z neho vyjde. A druhý takým poznaním koreňa horkosti je to, že ja, keďže to je koreň, tak z neho stále niečo vyrastá. Ty to môžeš aj odrezať, ale ono to vyrastie znova. Teda človeku, ktorý je v horkosti, sa mu opakujú situácie. Ďalším znakom horkosti je napríklad, že horkosť má veľmi dobrú pamäť. Keď niekto rozpráva o nejakej situácii, že k tomu, čo spravil, pamätá si každý detail. Ako sa tváril, aký mal tón hlasu, čo povedal, pamätá si presné slova. Takže keď niekto rozpráva tú situáciu, ktorú zažil a rozpráva ju tak detailne, tak buď má dobrú pamäť, alebo je tam horkosť. Aha. Ďalšia vec, horkosť zabúda. Zabúda na to dobre. Teda ak niekto sa dostane do horkosti v manželstve, v cirkvi, v rodine, tak pamätá si tie detaily toho zlého, ale toho dobrého zabúda. Teda koreň horkosti, ako si vedal, že kde prebýva, tak je to aj srdce, aj mysel, pretože ten koreň nakoniec ovplyvní tú mysel, že zabúda, alebo si pamätá príliš detailne. Tak je to nejakým spôsobom prepojené. To povedal si, že dá sa obrezať, ale stále vyrastie. Čo myslíš tým obrezaním? Že ako sa to dá? Čo je to obrezanie? Človek nejakým spôsobom proste bojuje s tým. S tou horkosťou. Proste, možno nejaký konflikt z toho vznikne. Nejaká hádka. Tak nejakým spôsobom sa tá hádka urovná. Nejak sa to proste vyrieši. Ale pokiaľ on neodpustí a nevytrhne ten koreň, tak oni sa budú stále dookola na tom istom hádať. Pretože stále tam bude ten koreň. Stále bude vyčítať to isté. A ty si mi zrobil pred 20 rokmi to, alebo zrobil si mi toto. A sa mu to zopakuje. Alebo nejaká situácia, že niekto ho zraní, niekto cíti sa opustený. Aj keď zmení miesto, aj keď pôjde na druhú stranu sveta, zase ho niekto ako keby v tom zraní, zase sa cíti opustený, zase sa cíti sám a stále dookola sa to opakuje a nevie z toho vyjsť. Povedal si peknú biblickú myšlienku, že slnko niekde zapadá nad vašim hnevom. Mm-hmm. To znamená, že to je taký kľúč, že keď ťa niekto naštve počas dňa, že snažíš sa to večer si vysporiadať a malo by to byť v poriadku? Je to kľúč, ja sa napríklad podľa toho veľmi riadím, že nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. Vždy, keď idem spať, tak si vysporiadávam veci, pretože zajtra ešte v nej musí prísť. To je proste taká, aspoň ja podľa toho žijem. A druhá vec, čo som si všimol aj na svojom živote je, že čím viac dní uplynie nad tým hnevom, tým viac dávam priestor diablovi a tým ako keby, neviem to opísať, začnú tam pôsobiť demonické sily. Pokiaľ človek už neodpustí a drží to v sebe, veď aj Biblia nám o tom hovorí, že tak bude s vami jednať môj otec, keď neodpustíte každému zo srdca, a tam je vlastne ten príbeh o tom, že hodí vás do žalára trápičom. Teda pokiaľ my to držíme v sebe, tak nejakým spôsobom to priláka práve tie demonické sily a chcú toho človeka ako keby zapieť v tom stave, aby z toho nevyšiel. Povedal si, že sa to snažíš ty vysporiadať večer, lebo nevieš, či bude zajtrajšok, či bude zajtrajší deň. Ano. A čo keby nebol? Tá horkosť vypôsobí niečo zlé? No určite. Keď neodpustíme... To garancia niečoho, na čo Boh bude pozerať? Že... Áno, áno. Keď neodpustíme, my neodpustí Boh nám. A keby človek sa nedožil rána, to znamená, že stratil svoj večný život. A je to veľmi dôležité, aby človek zachoval si tú večnosť. Uh-huh. Nemyslím si, že je nejaká situácia alebo niečo, čo stojí za to, aby som stratil večný život. Ani nie je taký človek, ktorý by stal za to. To je tá taká pícha v tom človeku, že musím si to v sebe držať, ano. Lebo aby som dokázal, alebo ako mi je ukrivdené. A tak si toho človek možno aj v tak dobrého to tak nejako áno. Živí. Áno, to je ten pocit toho zahrnutého človeka, že žije neustále v pocite obete. Že stále som ja tá obeť, stále mi niekto ubližuje. Ale nie je to o tom. Nemusíme mať pocit obete. Vidíme, že Ježiš šiel na kríž, bol bitý, bola mu trhaná brada, bol ukrižovaný, pre nič. Nemal vinu, nemal chybu, nemal hriech a napriek tomu neskončil v horkosti. Horkosť podľa mňa nevzniká ani tým, že človek zažije niečo zlé. Keď ja mám hrozno a stlačím hrozno, vyjde z neho sladká šťava. Čím viac ho stlačím, tým viac vyjde sladká šťava. Ale keď stlačím horké hrozno, vyjde horkosť. Teda tá horkosť prichádza inak ako zvonku. To znamená, že človek to pustil do seba, do svojho srdca a nechal vyrásť ten koreň horkosti v sebe. Ako sa prejavuje horkosť v živote človeka? No, prejavuje sa to práve tým, že ten pocit obete neustále. Neustála obeť. Dokonca môže to priniesť aj rôzne fyzické proste choroby na človeka. Že z tej psychiky proste. Človek neustále žije v tom stave,
A nakoniec vlastne môže to sa preniesť aj na jeho zdravotný stav. A opakujú sa mu proste tie veci. A ďalšia dôležitá vec je, čo sa prejaví, je, že človek, ktorý žije v horkosti, nevie úplne počuť Boží hlas. Nevie proste Boh s ním jednať, pokiaľ neodpustí. Takisto aj u kresťanov to je. Pokiaľ pustí človek do seba horkosť, tak stráca ako keby ten jasný Boží hlas. Lebo my počujeme Boží hlas v srdci. A pokiaľ srdce je nakazené, alebo je tam horkosť, všetko, čo prichádza k nemu, môže chápať inak. A to je veľmi nebezpečné. Ako sa prejavuje alebo správa človek, ktorý je plný horkosti alebo v ktorom je horkosť? Aké má nejaké sprievodné znaky, ktoré robí? No, má. A to som už ako aj spomínal, že práve pamätá si ten detaily, potom zabúda na to, čo je dobré. A to sa môže stať aj človeku v cirkvi, hej? Že vlastne zrazu, ešte nedávno proste bol veselý, radostný a zrazu niečo sa mu stalo. Ale keď to bola fakt ťažká krivda. Áno, môže sa stať. Fakt ťažká krivda. Ale aj to som spomínal, že vlastne aj Ježišovi sa stala ťažká krivda. A nenechá vlastne to. A to bol predsa Boží syn? Ale Boh nechce od nás to, čo aj vie. Nechce od nás to, čo vie, že by sme nezvládli. To znamená, že Boh vie, že máme v sebe tú silu to zvládnuť. Pretože my ako reagujeme, to je dôležité. My nevieme ovplyvniť, čo príde. Ale vieme ovplyvniť našu reakciu. A práve tá reakcia je dôležitá, aby sme neupadli do tej horkosti. Uvedomuje si človek, ktorý je v horkosti, že má problém? Alebo že je v horkosti? Ešte myslím si, že áno. Myslím si, že áno, ale človek, ktorý sa naučil žiť s tou horkosťou, tak už proste tomu nekladie dôraz. Ale napríklad človek, ktorý nemá v sebe horkosť a sa snaží do ňoho dostať, tak to silno vníma. A dá sa s tým žiť, s tým, že to človek nevníma, ale ja si myslím, že v konečnom dôsledku, keď sa človek zamyslí nad tým, nad svojim životom a trošku aj napríklad na základe tohto videa porozmýšľa, tak vie definovať, či má v sebe horkosť alebo nie. To môže byť aj roky. To môže byť desiatky rokov, čo ľudia môžu mať horkosť. Celý život. Niekto môže zomrieť v horkosti. Proste. Ale dôležité je, aby z toho vyšiel. A nežil s tým, pretože horkosť je choroba. A žiť s horkosťou znamená nechať si ako keby chorobu. Pestovať si tú chorobu srdca. Máme fyzické choroby, ale máme aj choroby srdca, duše, vnútra, mysle. To znamená, že žiť v horkosti znamená nechávať si chorobu dobrovoľne. Choroba sa dá liečiť, ale čo s horkosťou? Na to není nejaký liek, že daj si 3 tabletky denne a si vybavený. Nie, ale Boh má liek. To znamená, že my vieme tú horkosť vyliečiť v sebe. V prvom rade, prvý krokom na vyliečenie horkosti je priznať si to, že áno, mám horkosť. Sám sebe? Že akože uvedomiť si to, aj? Uvedomiť si to. To je v prvom rade, že si uvedomiť. A keď si človek to uvedomí, že žijem v horkosti, že mám proste vo svojom srdci neodpustenie otcovi, mama ma opustila, otec ma nechal, nebol dobrý otec, pil ma, súrodenci sa ku mne zle správali, tam mi ubližili, to mi spravili. V škole, šikanovali ma, bili ma, ten ma zbil, ten mi ubližil, toto o mne povedal. A vtedy vstupuje do človeka, hej? Vtedy práve to vstupuje do človeka. To je tá definícia, čo som povedal na začiatku, že keď niekomu my ubližíme, cítime vinu. A keď niekto ubliží nám, cítime horkosť. A pokiaľ niekto si niečo pamätá, strašne dlho roky, do detailu, to je znakom toho, že môže tam byť horkosť. Čiže horkosť a neodpustenie, to je niečo podobné? Ruka v ruke. Pretože neodpustenie je ten prvotný. Že ja sa rozhodnem neodpustiť. A horkosť je ako keby výsledok toho neodpustenia. Uh-huh. Že to dlhodobé neodpustenie vypôsobí horkosť. A už keď príde horkosť, už potom je problém odpustiť. Ako som aj povedal, že mnoho ľudí si myslí, že ja som zahorknutý. Ale to preto, lebo on mi ublížil. Keby prišiel a sa mi ospravedlnil, tak by som mu odpustil. Ale videl som veľakrát, že keď človek je v horkosti, a keď niekto príde a mu povie, že odpusť mi, už nechce. Horkosť práve už neodpúšťa. Je to problém. Teda najprv si treba uvedomiť, že som zahorknutý, mám horkosť, lebo je to hriech. Je to zlé. A bráni to Bohu, aby konal jeho život. A vidí to človek, že zahorknutý, nie je tak zaslepený a nie je to také ťažké pre neho, porozumie to? Myslím si, že niektorí to možno nevidia, hlavne keď sú neveriaci, nespoznali sa s Bohom, proste neprišli k Bohu, tak môžu žiť s tým pocitom, že taký oprávnený hnev. Že ja mám právo sa hnevať.
Ja mám právo neodpustiť. On mi naozaj ublížil, ja mám na to právo a môže s tým žiť. Ale on si neuvedomuje, že práve mu to bráni k tomu, aby prišiel k Bohu. Ale keď si to prizná a nechce to držať a rozhodne sa, že nebude mať sebe tú chorobu, nebude mať sebe tú horkosť, vypustím to vonku, tak vtedy príde uzdravenie do jeho života a Boh môže jednať s ním. A tie opakujúce sa situácie pominú. Je to také jednoduché? Je. Ja si myslím, že z vlastnej skúsenosti tiež som bojoval s horkosťou, ako každý. Niekedy to je hneď a niekedy to trvá dlhšie. Ale pokiaľ sa človek rozhodne s tým bojovať, dá sa z toho vyjsť. Hovoríš skúsenosť ešte ako veriaci, alebo ako neveriaci? Aj neveriaci, aj veriaci. Čiže aj veriaci môže byť v horkosti? Samozrejme. Samozrejme, človek je... To musí vidieť predsa, nie? Áno. Mal by. Dá sa to ľahko spoznať, že napríklad ja mám jeho rád, nemám s ním problém. A keď ho stretnem, ako sa zachovám? Teda koreň horkosti sa práve ukáže v tom tlaku. A keď príde tá situácia. Napríklad aj pre neveriacich to môže byť, ktorí nepoznajú Boha, že ja s otcom nemám problém, ale keď ho stretnem, ako sa chovám? Hej? Vtedy vlastne, keď sa človek dostane po ten tlak, tak vtedy sa ukáže, či tá horkosť tam je alebo nie. Že či naozaj som odpustil, či som naozaj v poriadku, či viem podať ruku, či sa viem usmiať. Toto je, myslím, taký najdôležitejší znak toho, že či som v horkosti alebo nie. Tak poďme na ten liek, ktorý nám Boh ponúka. Poďme si ho nejako zhrnúť, že či je to také naozaj jednoduché, že aj teraz ktokoľvek nás pozerá. Našiel sa tam, videl tam pár bodov a povie si, že ja chcem s týmto jednať, ale neviem ako. Tak za prvé si to treba priznať, ako som povedal. To znamená, že treba vyznať hriech. Treba to vyznať, treba si to priznať. Ak som neveriaci, treba prísť k Bohu. Treba proste prísť k Bohu a povedať, Bože, Ježiš, ja neviem žiť svoj život. Ja som tiež bol taký. Nevedel som žiť život bez Boha. Mal som rôzne problémy, starosti, aj horkosti z minulosti. Opustil ma ten, opustil ma tamten, ten ma zranil. To najprv si to treba priznať. Hej. A že áno som, lebo je to hriech. Netreba proste si povedať, že ja som lepší, lebo mne ublížili. Nie, treba si to priznať, že ja som zahorkol, vyznať to ako hriech a to je už väčšina víťazstva. Povedať to Bohu. No, samozrejme, Bohu. Druhým krokom, napríklad pre kresťanov, ktorý ja aj radím často bratom, je využívaj pomazanie. Keď je pomazanie v zbore, teda pozývame všetkých do cirkvi, takže keď uveríš Boha a priznáš si ten hriech, vyznáš hriechy, tak príď do cirkvi. A v cirkvi sa deje to, že zostupuje Božia moc. Je tam pomazanie. A to ja často radím bratom. Keď je pomazanie, Boh k tebe hovorí. Nejak sa cítiš. Neviem, či to poznáš, verím, že určite áno. Keď sa dostanem do pomazania, všetkých mám rád. Som v takom stave. Božia moc prišla po bohoslužbe a vtedy tie rozhodnutia, ktoré som spravil v zbore, snažím sa podržať. V Biblii je taký príbeh, že bol jeden muž, ktorý dlhoval veľa peňazí a zavolal si ho pán a chcel s ním účtovať a chcel ho predať a jeho ženu a jeho deti, celú rodinu, kvôli jeho dlhom. A on prišiel k nemu a prosil ho, aby mu odpustil. A on mu odpustil. A keď vyšiel vonku, stretol spolusluhu a začal ho dusiť a škrtiť. Keď to videli ostatní, veľmi sa zarmútili a jeho pán sa zarmútil, zavolal a povedal, prečo si mu neodpustil, keď ja som tebe odpustil. A uvrhol ho do žalára. A to je presne to, a Ježiš hovorí, tak isto urobí môj otec s každým z vás, pokiaľ nebudete, keď neodpustíte, a teraz zo srdca, každému jednému jeho previnení. To je tá horkosť. A tam je rada. Prečo si neodpustil ako ja tebe? To znamená, že prečo si nevyužil to pomazanie, tú moju prítomnosť? Keď si bol pri mne, prosil si, zmenil si pohľad, videl si to inak. To rozhodnutie, ktoré si mal zachovať, aj keď si odišiel. Preto často radím bratom, keď si na bohoslužbe je pomazanie a príde Svätý Duch na teba, tá sila, tá moc, uvoľní sa ti srdce a možno aj máš nejakú horkosť. Ale vtedy, keď sa rozhodneš odpustiť, tak aj keď vyjdem z toho zboru, odpustím. Tretím krokom je, že už na to prestávam myslieť. Nebudem na to myslieť, zakážem si myslieť. A to je môj spôsob, akým ja sa liečím z horkosti. A čo s tou vetou odpúšťam, ale nezabudám? To nie je odpustenie. Pretože pamätať si stále, to je práve tá horkosť. Pretože ja som odpustil, nezabudol som. Hlava odpúšťa, hej, ale to srdce to nejak nevie uchopiť. Nevie. Chcel by som odpustiť, ale stále tam čosi je. A
A to je, tak sa presne praví to horko, že odpustil som a nezabúdam, ale keď príde nejaká situácia, za každý to hodím do tváre, za každý to vytiahnem, aby som mal proti tebe zbraň, a to je zlé. Pretože tam práve Boh nemá tú možnosť pokračovať v práci, nemôže človek rásť. Veď Boh chce nám dobre. A keď on si tú horkosť necháva tu, ten koreň, tak jemu sa stále opakujú tie situácie a točí sa dookola v kruhu v živote. Nevie proste sa posunúť. Ale keď zahodí horkosť, vtedy sa jeho život pohne dobrým smerom. Tak prakticky, poďme na to. Ako tú horkosť dá za seba von? No, ak má teraz človek nejaký, kto nás pozerá pred očami tú situáciu, horkosť proste má dobrú pamäť. A kto rozoznáva? Ja si myslím, že každý niečo má, čo musí riešiť. Výraz tváre si pamätá. Slová, ktoré mu povedali. Ak máš proste teraz tú situáciu pred očami, tak za prvé sa musíš rozhodnúť, že s tým chceš jednať. Bez toho to nejde. Lebo ako si povedal, zabudám, ale neodpúšťam. Odpúšťam, ale nezabudám. To znamená, že nerozhodol sa s tým jednať. To znamená, že vylíť z toho je rozhodnutie. Ak má pred očami tú situáciu, pamätá si tie slova, všetko. To je práve tá horkosť, tá detailná pamäť. Tedy treba sa rozhodnúť. A keď máš teraz to rozhodnúť v sebe, musíš sa jednoducho prísť k Bohu a povedať: Bože, chcem s tým jednať. Nechcem byť zahorknutý. Odpusť mi, že som mal v sebe horkosť. Je to dobré, aby sa jeho život posunul dopredu. Bez toho sa neposunie. Priatelia, je to naozaj veľmi jednoduché. Príďme k Bohu priamo, poprosme ho, nech to zoberie z našich životov, a sme presvedčení o tom, že aj po skončení tejto relácie bude množstvo slobodných životov a horkosť bude z našich životov úplne odstránená. Je tak? No, okay. Ďakujem ti pekne za tvoj čas. Ďakujem za slova o horkosti, ktorú už nechcem ani vidieť, a ideme sa rozhodovať žiť slobodný život plný radosti. Je to lepšie. Žiť život bez horkosti je oveľa lepšie a slobodnejší, a človek vie napredovať a rásť. S horkosťou je zviazaný a nevie. Točí sa v kruhu. Ďakujem veľmi pekne, prajem veľa úspechov. Ďakujem. Tým, že podporujete 20 minútovku, podporujete to, ako ľudia prichádzajú k Bohu, ako sú uzdravovaní a ako sú menené ľudské životy. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň. Užívajte si dni, ktoré žijete, ale majte na pamäti, najlepšie dni sú stále iba pred nami.